Sme spolu spätí, tak mladí, nechýba nám nič. Usmiate tváre v tom dáve, toľko krasy, až to je gít. Žereme dobu a návod na úsmev má predsa každý. Tak s úsmevom na tvári a mladý ostávaj navždy. Nebudeme plakať, radosťou skákaj, veď žijeme len raz. Poznáš ten víťazný tón výhry, tak ho počúvaj zas. Miluj ten mladý život, lásky plný nehy a krás. Ostávaj lietať a k oblohe sprav golden touch. Chyťme si ruky a zavrime oči, všetko je tam. Mladý život patrí nám, tak daj ruky k nebesiam. Ostávam pri zemi, sme polka, no spolu silnejší, pevnejší ako vlčia svorka. Neohroziteľná pevnosť, každý človek hrá jak chce. A keď sa cítiš mladý, postav sa dopredu slávnostne. Žiadne limity na ceste, ideme si za s nami. A každý mladý, čo to cíti, nech zakričí s nami. Ja sa volám Adam. Brácho, všetko najlepšie k takémuto úžasnému sviatku, aby si bol zdravý, šťastný a vládal stále veľa piť. A tento darček je od našej celej Domino, vrátane Šmajdu, Gadio a hlavne Baribal, a to si zapamätal, lebo Baribal sa rozhodol, že ti venujeme niečo, čo sa ti postaví tá malá cikula. Tak aby si bol zdravý a šťastný, ti venujeme niečo takéto. A keď sa pozrieš, čo je vo vnútri, tak si vyhoníš svoj malý penis! We go like hands up, people. Yeah, with the show, we're taking over. People lose control. In the dance, my DJ preaching my soul, ain't for the start. Som Pavol Rochniak, spievajúci kaderník. Šmajda, ty si najväčší kokot histórie. Ja by som potreboval pol deci. Tu máme takýto opekací box. Chápeš, box, nie? Lavička, drevo, s pahrebou a opekací box dokopy. Čo som povedal k pamfletom? Je to literárny typ, ale písal to Pavol Orsak Miadok. To je tvoj menovec z Horného Šikanova. Jeho mater tú pravú jabloň mala a s detkom do ryti sa jebala. Call me a spaceman. Chcem vidieť, čo sa Poď, ale bude dobre vyzerať. Pomaly choď, lebo Do piči, nenakrátko úplne. Čavi, daj tam ten nastavec. Dajte mu nadstavec. Dajte sa s ním dohodli s debilom. Čiže vyzerá, že keby si mal prašinu, ty Chceš to vybrať, jen to? Vy si myslíte, že to sú iba dve T? Že Tomáš Tatar, vôbec. To je tatarská tyčovina. Tu máme nejaké pamflety o liehovaroch. Nerozumiem tomu, ale určite je to najvyšší druh umeleckého pominuteľnia veci vodkovej. Literárny pamflet Šmajdovho druhu, čo znamená Go to Skinhead Edition. Čo si na ňu cení? John je teplý. David sa volá. Ale nie Big Nose David, ale teplý David. Teplý David. Ďakujeme. Tak toto je Kájo. Díky.